Dobrý deň, volám sa Mária Anelajová a myslím si, že s väčšinou z vás sa poznám, lebo sme sa stretli na intenzívnom kurze práce s terapeutickými kartami alebo na kurze krízová intervencia na školách. V roku 2009 a do roku 2012 som dostala vzdelávanie krízová intervencia na školách, to, o ktorom vám rozprávala Olanda Momčilovič, vlastne ktoré bolo sprostredkované Európskou asociáciou školskej psychológie. A už niekoľko rokov som zástupkyňou Slovenskej republiky v tejto Európskej asociácii v sekcii krizového manažmentu. Od toho 2011. roku zhruba som začala robiť tieto krizové intervencie na školách, skupinové krizové intervencie po nejakých kritických udalostiach. Po smrti učiteľa žiaka, po samovražde žiaka, po automobilovom nešťastí. A zhruba od 2011. roku som začala to, čo som sa naučila vlastne aj teoreticky a to, čo som sa naučila robiť v praxi. Začala som vlastne školiť vás, školských psychológov, sociálnych a špeciálnych pedagógov, preto, aby ste mohli túto krízovú intervenciu na školách vykonávať. A to znamená, že od roku 2011 som vyškolila 420 vlastne ľudí, takých, ktorí ste schopní na školách túto krízovú intervenciu robiť a pomôcť celému školskému systému. V lete tohto roku sme boli požiadaní Výskumným ústavom detskej psychológie a patopsychológie, aby sme vytvorili procesné štandardy ku krízovej intervencii, aby bolo jasné, podľa akých krokov postupujeme, keď sa vlastne stane nejaká tragická udalosť na škole. A spolu s kolegami, s Marekom Madrom a Janko vyskočil, a samozrejme aj s tými, ktorí priamo s nami nerobili, ale boli súčasťou tímu a schvaľovali to, čo sme vymysleli, tak sme sa snažili podľa najlepšieho vedomia, svedomia, podľa najnovších vedeckých výskumov vytvoriť tiež profesné štandardy tak, aby zodpovedali vlastne európskym štandardom, aby všetko to, čo zahrňali, bolo najlepším štandardom a aby poskytli čo najlepšiu starostlivosť školskému personálu aj deťom. Dneska mám pre vás pripravený príspevok, ktorý vychádza vlastne z krízovej intervencie a vychádza vlastne z toho, čo Olanda Momčilovič vám vlastne rozprávala, aj kedysi v 2012 roku sa zúčastnila medzinárodnej konferencie na paneurópskej vysokej škole a vlastne priniesla také slajdy, že sa snažím teraz to nájsť. Snažím sa vám to aj pustiť. Aby sme to mali ako prezentáciu. Takže toto je príspevok Olandy Momčilovej z 2012 roku, kde popisuje krízovú intervenciu. Krízová intervencia nie len to, čo bezprostredne priamo robíme v škole, v tej triede, kde sa niečo stalo, kde prišli proste o spolužiaka alebo učiteľa. Ale krízová intervencia zahŕňa celú tú prípravu, kým ideme do triedy a zahŕňa aj tú prácu, ktorá nasleduje po tom, čo triedu, kde sme urobili krízovú intervenciu, opustíme. Takže Olanda popisuje tú prácu predtým ako prevenciu. Tam patrí presadzovanie bezpečných škôl, riešenie konfliktov, šikanovania, podpora zdravia učiteľov. To znamená, to je ešte predtým, než sa nejaký kritický incident stane, a ktorý nám vytvára dobrú pôdu na to, aby tá krízová intervencia prebehla veľmi dobrým spôsobom. Samotná príprava znamená, že ľudia, ktorí budú súčasťou krízového intervenčného tímu, si sadnú a premýšľajú nad krízovým plánom, kto, ako, čo, kedy urobí, čo bude koho zodpovednosť a aký bude celkový ten priebeh krízovej intervencie. Patrí sem aj vzdelávanie riaditeľov, učiteľov, personálu, nadviazanie spolupráce s ďalšími pomáhajúcimi profesionálmi. Spravidla to býva, že keď školský psychológ má na škole takúto udalosť, ktorú sa mi zvládne, tak osloví najbližšie centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a tam, kde sú vlastne kolegovia, psychológovia, sociálni pedagógovia vyškolení, tak vlastne mu pomôžu aj
po materiálnej stránke, aj po ľudskej, aby spolu pokryli čo najväčšiu časť školy, aby čo najviac ľuďom bola poskytnutá táto krízová intervencia. Takže v tejto krízovej intervencii potom nasleduje samotné to jadro intervencie a máme rôzne druhy intervencií. Ja som bola vyškolená skupinovej krízovej intervencii podľa NOVA. NOVA je Národná organizácia pre pomoc obetiam, ktorá vychádza z Mitchellovského CISMu. CISM znamená Critical Incident Stress Management a je to vlastne krízová intervencia aplikovaná na detskú skupinu. Ďalej vieme pracovať individuálne aj skupinovo prístupom EMDR, čo je vlastne bilaterálnou stimuláciou mozgu. Vieme použiť individuálne techniku TIR, Traumatic Incident Reduction. Vieme použiť Basic PH, tí, čo ste boli na kartách, poznáte. Je to Mulliho-Lahadov prístup, multimodálny prístup, kde sa pracuje so zdrojmi. Vieme pracovať metódou TRE, Traumatic Trauma Reduction Exercises, Trauma Releasing Exercises, ktoré vlastne pracuje s telom a samozrejme veľkú úlohu tu má aj psychoedukácia. Cieľom tejto intervencie priamo v triedách, kde zaznamenali stratu, ale aj vo všetkých ostatných paralelných triedách, cieľom je stabilizácia jednotlivcov skupín systémov, riadenie chaosu, vlastne prostredníctvom kruhov podpory, prerozprávanie príbehov, čo sa vlastne stalo, znovu potvrdením štruktúry a plánu, čo bude ďalej, čo bude nasledovať, čo budeme robiť potom a samozrejme aktiváciou všetkých zložiek, či už študentov, žiakov, učiteľov, ale aj aktiváciou zdrojov. Ďalej sem patrí dlhodobá starostlivosť o dotknuté skupiny a jednotlivcov a starostlivosť o poskytovateľov starostlivosti krízovej intervencie. O týchto všetkých veciach sa učíme na krízovej intervencii, či už u mňa alebo v nejakých iných organizáciách, ktoré túto krízovú intervenciu preukazateľne robia aj školia ďalších ľudí. V tej postintervencii máme upratovanie, spomienkové slávnosti, rituály, identifikácia jednotlivcov s posttraumatickou stresovou poruchou a ich odoslanie do traumaterapie a to, čím sa ja chcem vlastne zaoberať, vytváraním príležitosti pre nové hodnoty v bezpečnom spoločnom živote. To znamená, ja sa chcem zamerať na to, čo niekoľko dní až mesiacov po tej krízovej intervencii, ako sa môžeme postarať o celý ten systém školský. Niekoľko dní po udalosti priebežne prehodnocujeme zoznam zasiahnutých žiakov, pripravuje sa škola na návrat truchliacich žiakov, vracajú sa osobné veci rodine, poznačíme do kalendára dátumy, výročia, meniny, pretože môžu byť spúšťačmi emocionálnych reakcií žiakov a pomáhame vyhodnotiť reakciu školy na incident, to znamená, čo šlo dobre, aké boli medzery, čo pomáhalo najviac, najmenej, či treba ešte niečo dokončiť. To, na čo sa ja chcem zamerať, tak tie nasledujúce dni máme pomôcť školskej komunite integrovať vplyv udalostí v dlhodobom meradle. Takže poďme sa pozrieť na to, ako môžeme pomôcť integrovať vplyv udalostí. Čo potrebujú učitelia a zamestnanci školy a čo potrebujú deti. Takže starostlivosť o školský personál zahŕňa krízovú intervenciu, pretože najprv sa ich pýtame, či potrebujú krízovú intervenciu, či niekto z nich bol zasiahnutý. To znamená, že či sa znamenal nejakú stratu alebo bol svedkom alebo je preživším a tým pádom môžeme poskytnúť aj krízovú intervenciu najprv školskému personálu, pretože školský personál predstavuje zdroje zvládania a zdroje pozitívnych emócií pre žiakov. Potrebujeme im povedať, že je dôležité zachovať rutinu. To znamená, že čím skôr by sa mala škola vrátiť do toho systému fungovania spred udalosti, to znamená zabezpečiť štandardný rozvrh hodín, prestávky, vrátanie domácich úloh, vrátanie nejakých aktivít, ktoré mimoškolských, ktoré sprevádzalo ten štandardný školský rok. Potrebujeme u dospelých validizovať a normalizovať ich vlastné reakcie a emócie na tento kritický incident. To znamená, že to, ako sa cíti ich telo, aké emócie prežívajú, ako nemôžu tomu uveriť, čo sa stalo, prežívajú strach, smútok, bolesť, stratu, že sú to vlastne primerané reakcie na to, čo sa udialo a že vlastne ich telo reaguje úplne fyziologicky, bez toho, aby potrebovalo nejaké
nasmerovanie, ovplyvňovanie. To znamená, že to, čo sa im deje, je sprievodnou reakciou na veľký stres, ktorý ich zasiahol. Potrebujeme dospelým v tomto školskom systéme, a tým myslím učiteľov, upratovačky, hospodárskych zamestnancov, administratívnych zamestnancov. Potrebujeme im pripomenúť zvládacie stratégie, to, čo im pomáha v ťažkých situáciách, a podporiť ich v tom, aby využívali tieto stratégie aj naďalej. Potrebujem im povedať, aby sa navzájom podporovali kolegovia. To znamená, aby boli na seba dostarostliví, aby sa o seba zaujímali, aby sa spolu rozprávali o tom, čo sa deje, čo prežívajú a čo by potrebovali. Hovoríme s nimi o budúcnosti, čo sa bude diať nasledujúci deň, nasledujúcich niekoľko dní, ako táto udalosť poznačí ich ďalší život, či už súkromný alebo pracovný. A potrebujeme sa o nich postarať, aj čo sa týka vplyvu médií, pretože spôsob, akým médiá zobrazujú to, čo sa udialo, a komentáre ľudí, ktorí sa vlastne táto udalosť netýka, môžu byť veľmi zraňujúce a môžu byť retraumatizujúce aj pre dospelých. A dospelí nevedia, ako majú na takéto komentáre a reakcie odpovedať, ako sa s tým môžu vyrovnať. Takže toto je spôsob, ako sa postarať o školský personál, aby mohli byť dostatočným zdrojom pre žiakov. Poďme sa pozrieť na to, čo potrebujú deti. Ja som si tu vybrala vekovú skupinu, skôr základnú školu, lebo žiaci na tej strednej škole reagujú trošku inak, tým, že majú už dospelejšie spôsoby premýšľania o strate a o smrti. Takže kratučko o žiakoch. Reakcie detí na traumu, na stratu, na smrť závisia od ich stupňa vývinu, ich kognitívnych, emočných, behaviorálnych kapacít, ale často na reakcii rodičov a iných dospelých a dostupnosti rodinnej podpory. Ukazuje sa, že dosiahnutie určitého piažetovského stupňa kognitívneho vývinu nie je nevyhnutné pre pochopenie niektorých aspektov smrti. Ja som ich tam vypísala, ktoré aspekty smrti by mali deti poznať v priebehu svojho rastu. A je to pochopenie irreverzibility, nevratnosti smrti, pochopenie konečnosti, že človek, ktorý zomrel, nemôže viac myslieť, chodiť, jesť, pochopenie nevyhnutnosti, že sa týka každého živého organizmu, a pochopenie kauzality, to znamená externých a interných príčin smrti. To znamená, že nemusí to dieťa mať dostatočný kognitívny vývin, aby pochopilo niektoré aspekty vlastne smrti. S rozvojom slovnej zásoby deti síce začnú používať slová zomrel a mŕtvy, často však nechápu úplný význam týchto slov, že to poznanie a pochopenie môže byť veľmi vágne. Takže pochopenie smrti závisí od dospelých, rovesníkov, ktorí sa s nimi o tom rozprávajú, od kníh, ktoré deťom čítajú, a od príbehov, ktoré deti vidia v televízii. Aj keď deti nemajú dospelé pochopenie smrti, reagujú na stratu a trúchlia. Pretože schopnosť trúchliť závisí od schopnosti cítiť. Takže každé dieťa zrelé milovať je dostatočne zrelé trúchliť. Výskumy ukazujú, že deti po strate často trúchlia sami, lebo dospelí nevedia, ako ich podporiť. Prečo nevedia tí dospelí, ako ich podporiť? Je to najmä preto, že nie je úplne nezvyklé, že prehliadajú nejaké znaky, že dieťa trúchli. Prehliadajú alebo ignorujú to, alebo sa upokoja s tým, že ale veď až takto neprežíva, veď neplače, nemá výbuchy hnevu. Hej, že veľa dospelých je vyrušených zo svojho sveta a zo svojho spôsobu spracovávania ťažkej situácie, až keď je to správanie detí výrazne neprimerané. Až tedy vlastne sa tým začnú zaoberať. Keď je dieťa výrazne tiché alebo neprejavuje emócie, skôr majú dospelí tendenciu to prehliadnúť. Trúchlenie je proces, je práca. Proste nepríde to tak, že zrazu prestaneme trúchliť, pretože zasahuje ľudí psychologicky, sociálne a fyzicky. Tu som vypísala, že aké vplyvy sú na to, akým spôsobom trúchlíme a uzatvárame vzťah s človekom, ktorý zomrel.
Aké sú možné prejavy dieťaťa po strate na základnej škole? Plač o samote, pretože málo detí plače v prítomnosti rodičov alebo iných dospelých. Magické myslenie, kedy si deti myslia, že ak toto spravím, tak sa otko vráti, ak už budem dobrý. Popieranie straty, potom to, čo je viditeľné, impulzívne správanie, hyperaktivita, hnev, bitky, šikanovanie spolužiakov, problémy s pozornosťou, s pamäťou, s reguláciou vlastných emócií. Problémy v kontakte, to znamená v kontakte s druhými, najmä spolužiakmi, ale aj s dospelými. Často prejavujú nedostatok copingových stratégií, pretože nemajú skúsenosti s nejakou traumatickou udalosťou v ich živote, preto zhliadajú k dospelým, ako sa dospelí postavia ku nejakému kritickému incidentu, k nejakej traumatickej situácii a učia sa tie stratégie zvládania od dospelých často nápodobou. Môžu prinášať aj učiteľom otázky a myšlienky o spravodlivosti, férovosti, smrti, o vine. A pokiaľ je to spolužiak, ktorý zomrel, konfrontuje ich to s uvedomením si vlastnej smrteľnosti. Takže tie otázky potom pramenia odtiaľ. Základným predpokladom podpory detí je počúvať, ako dieťa rozumie strate, aké má skúsenosti predchádzajúce s truchlením, vnímať individuálne odlišnosti, brať do úvahy špecifické kultúrne, spirituálne rituály, lebo každé dieťa to môže mať inak zo svojej pôvodnej rodiny. A vnímať, že truchlenie je proces, že to nemá jasný začiatok a koniec, ale že je to proces a že je to nejaká špirála toho truchlenia, znamená, že neprestaneme náhle smútiť, neprestaneme náhle myslieť na človeka, ktorého sme stratili, ale tie bolestné pocity, straty, smútku, ale aj hnievu, beznádeje sa nám budú vrácať ako po špirále. Akurát vplyvom času sú v tej špirále menej bolestivé, ako boli na začiatku, ale neprestane to proste bolieť a neprestaneme myslieť na človeka, ktorý nám bol blízky. Aká je teda štruktúra práce s truchliacim dieťaťom a skupinou po strate? Ja som si túto štruktúru našla v literatúre, ktorú vlastne uvádzam na konci tejto prezentácie, pretože mi príde fajn, že to má štruktúru a že vieme podľa toho pracovať so skupinou. Literatúra, ktorú som študovala, uvádza, že najmenej vhodné je na krízovej intervencii a potom na tých ďalších aktivitách pracovať s ľuďmi, ktorí sú z vonkajšieho prostredia. Pretože ľudia, ktorí sú vnútri systému, poznajú toto prostredie, či už je to školský psychológ alebo psychológ, ktorý dochádza do tejto školy, že ho poznajú deti, učitelia alebo aj rodičia. A že je veľmi výhodné spolupracovať s triednymi učiteľmi, pretože tí najlepšie poznajú deti, poznajú ich rodinné zázemie, poznajú ich históriu strát, ale najmä majú vytvorený vzťah s týmito deťmi. Tam môžeme pristúpiť k liečeniu toho, čo sa stalo, kde máme vytvorený vzťah a tí učitelia triedni mávajú vytvorený vzťah, tak by bola veľká škoda, keby sme toto nevyužili. Takže ja odporúčam školským psychologom alebo psychologom z poradní alebo sociálnym pedagogom, ktorí prídu na krízovú intervenciu a spolupracujú so školou po krízovej intervencii, aby sa spojili s triednym učiteľom a navzájom spolupracovali v triedach. Takže čo je úlohou, úlohou aj psychologov spolu s triednym učiteľom, úlohou tej práce vlastne smútkovej s deťmi? Na začiatku je tu nejaké vstupné informačné interview detí a rodičov. Ak pracujete dlhodobo so skupinou, nemusíte volať tých rodičov, ale je dôležité upozorniť ich, že vlastne dieťa, ktoré v škole bude navštevovať ďalšiu teda prácu, sa bude zaoberať aj týmito témami, aby rodičia vedeli, aby boli oboznámení, aby sa mohli s deťmi rozprávať o tom, čo sa dialo vlastne na tej skupine. Časťami tejto práce je zdieľanie príbehu toho, čo sa stalo. Samozrejme, stabilizácia emócií, stabilizácia možných nejakých reakcií, aby neprišlo k retraumatizácii. Práca na bezpečí,
To je vlastne celkom dlhodobejší proces, aby sa deti v skupine alebo aj jednotlivo cítili bezpečne, aby tam nebolo akékoľvek znehodnocovanie, výsmech, bagatelizovanie toho, čo sa vlastne deje. Ďalšou časťou je rozprávanie o smrti. To znamená, že dávame deťom jazyk, pretože niektoré deti nemusia mať jazyk na to, čo sa deje. Nemusia poznať terminológiu, zomrel, mŕtvy, pohreb, smutkové rituály a podobne. Rozprávame o tom, aké tabu je v jednotlivých rodinách o smrti, aké strachy a mýty sprevádzajú toto rozprávanie. Pomáhame deťom identifikovať zmeny. Zmeny nálad, emócií, štruktúre života. Pomáhame im normalizovať reakcie na stratu. Pomáhajú im hovoriť o spomienkach, ktoré majú s človekom, ktorého stratili. Pomáhajú im identifikovať a vyjadrovať emócie. A uzatvárať nedokončené záležitosti, to znamená to, čo nebolo povedané, to, keď sme sa nestihli rozlúčiť človekom, ktorý zomrel, to, čo by sme mu ešte chceli povedať, čo by sme mu chceli poslať na cestu ako poslednú rozlúčku. Ďalšou časťou je zvládanie emócií, akým spôsobom ja zvládam ťažké emócie, najmä hnev, strach, smútok, aké copingové stratégie používam, aké som používal v minulosti, ako sa môžem sám seba podporiť a požiadať o podporu z prostredia a ako sa môžem vlastne rozlúčiť. To sú také dôležité tie aspekty tej následnej práce v detskej skupine. Napadá mi, že kto je ten človek, ktorý by mal toto s nimi prejsť? Ako som už povedala, je ideálne, aby to bol niekto, koho deti poznajú, aby to bol človek, ktorému dôverujú, s kým majú vytvorený vzťah, aby to bolo pre tie deti bezpečné. A ja verím, že to, čo ste dneska videli, vlastne aj na tejto prezentácii, aj na prezentácii mojich rôznych kolegov, bude pre vás užitočné a že vás naštartuje a podporí vás v tom, aby ste sa vzdelávali v krízovej intervencii. Tých poskytovateľov je na Slovensku niekoľko, máte možnosť si vybrať, máte možnosť doplňať si tú mozaiku, všade sa naučíte niečo iné a vlastne precvičíte si tie zručnosti, ktoré vám pomôžu pri samotnej krízovej intervencii. Takže želám vám veľa úspechov a teším sa na stretnutie, buď na nejakom vzdelávaní alebo na konferencii, kde opäť sa spolu stretneme. Majte sa pekne, dovidenia.